Ahojte, moje meno je Vlado Kurek a som absolventom obchodnej akadémie v Rimavskej Sobote. Momentálne pôsobím v podnikateľskej sfére a pracujem na viacerých projektoch. No najviac času venujem svojej tenisovej akadémii ACE, ktorú som otvoril tento rok práve tu v Rimavskej Sobote. Obchodná akadémia mi veľmi pomohla pripraviť sa práve na túto moju cestu. A už počas štúdia som bol členom juniorskej tenisovej reprezentácie, čo si vyžadovalo množstvo cestovania, ale aj tréningov. Vďaka individuálnemu študijnému plánu, ktorý mi škola poskytla, som dokázal kvázi zladiť šport so školou a vyučujúci na tejto škole boli veľmi ústretoví, čo pre mňa znamenalo veľa. Táto škola mi však otvorila dvere aj do sveta podnikania. Vo 4. ročníku som si založil svoju prvú firmu, a to vďaka znalostiam, ktoré som získal práve v obchodnej akadémii. Učiteľia mi pomohli pochopiť základy podnikania, ekonomiky, ale aj účtovníctva, ktoré dodnes využívam pri svojich aktivitách. Takže ak hľadáš školu, ktorá ti poskytne nielen vzdelanie, ale aj podporu pri seba rozvoji, tak určite odporúčam obchodnú akadémiu v Rimavskej Sobote. Takže drž sa a makaj na sebe.